Vitajte, som Anna z týmu Klarstein a dnes vám ukážem, ako si urobíme rebarborový koláč s kuchynským robotom Klarstein Bella Morena. Poďme na to! Začneme strenným cestom, k tomu potrebujeme 250 g masla izbovej teploty, vložíme to do tejto veľkej misky. Ďalej budeme potrebovať 6 vajec, ktoré si musíme najprv oddeliť od bielkov. Môžete to pokojne urobiť takto rukami. Ešte jedno. A do misky pridáme 150 g cukru, prisypeme ho do misky, zapneme robot na úroveň 1 a necháme pomaly vymiešať. Medzi tým si zmiešame prášok do pečiva s múkou. Stačí 1 čajová lyžička na 300 g múky. Pridáme to všetko do misky. Na záver pridáme 100 ml mlieka. Cesto bude pekne nadýchané a vláčne. Môžeme to pomaly nechať vymiešať. Hotovo. Miska má objem až 2 litre, takže je dostatočne veľká aj pre náročnejšie koláče alebo iné jedlá. Zmes si rozotrieme na vymastený plech a potom roztiahneme po celej dĺžke. Cesto nakoniec pekne vyrovnáme druhou stranou lyžice. To by sme mali a teraz sa pustíme do rebarbory. Najprv ju umieme, potom olúpeme. Nezabudnite vždy začať od konca a ťahajte po celej dĺžke. Existuje viacero druhov rebarbory. My máme tzv. Malinovú a tá je obzvlášť obľúbená do koláčov. Má totiž výraznú ovocnú chuť. Robot Bella Morena disponuje 3 rôznymi násadkami na miešanie. Teraz si násadku vymeníme za metlu na šľahanie bielkov. Dôležité je, aby zmes bielkov bola skutočne chladná. Kúsok citrónovej šťavy pomôže udržať zmes kompaktnú. A môžete použiť aj soľ. Ale ja pridám citrón. Je to tak chutnejšie. Celú zmes nakoniec vylejeme na koláč a rozotrieme lyžicou po celej ploche. Takto, takto, takto. A dosiahli sme výsledok ako s vrecúškom na zdobenie. Aby sneh zostal nadýchaný, musíme dať koláč rýchlo do trúby. A pečieme vo vyhriatej rúre zhruba 30 minút. Dobrú chuť! Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.